toto je Adam. Toto je môj brat, debil. Za chvíľu príde Adam. Možno. A... Ona tak kameruje. To je hrozné. Dostal som záchvat. Ale ten som nenahrala. Teda nahrala, ale nie na video. A už príde Adam za chvíľu. Už to vidno. Ja sa tu bavím. Adam šiel na hajzel. Braňo, vystráž ho. Dlhší čas. Braňo sa šiel schovať Adamovi a keď Adam vyjde, určite ho nájde. Povalačku, nedoznáš.